Dobrý večer, priatelia, ahojte, veľmi vás pozdravujem. Dúfam, že máte za sebou pekný deň a teraz, že sa tešíte na naše dnešné čítanie, ktoré je už jedno z posledných, pretože okrem dneška nás čakajú ešte dve z tejto knižky, ktorá sa volá že Kult zmeny. Takže dnes ideme... Izinka je tuto dolu, ja vám ju ukážem, jak tu sedí. A myslím si, že sa budeme hrať, ale nebudeme, teraz budeme čítať. No a ideme na kapitolu. Predposledná kapitola, dáme si ju na 2-krát a tá kapitola sa volá, že Efekt detskej izby. A začína to zase samozrejme básničkou. Takže ideme. V dávnom kráľovstve detských nocí ožíva opäť nejeden sen, keď s otáčaním listov ťa má v moci Hans Christian Andersen. Rokmi slová viacej klamú, dievčatko stratenú nádej hľadá. Keď Boh aj ju nechal smútiť samú, posledná zápalka do snehu padá. Dnes ti však spomenie na svieže rána, dnes nebude hľadať v druhých vinu. Už nie je dosť silná žiadna rana, aby prehral svoj boj vojačik z Cínu. Tak, to bola básnička. Izinka, ty tu budeš tiško. Ideš sem ku mne? Pozrite sa na ňu. Ona tu takto čaká. Neviem na čo. Keď chceš, tak poď hore. No. Ideme čítať. Takže. Čakajte, ja si to takto. No veľmi je to nepraktické, lebo stále nemám ten blbý stafiu. Tak sorry. No a už sa sem trepe prejsť. Miláčik, čo chceš? Počkajte, ja si ju sem vyložím, nech mám pokoj, ale ona aj tak na chvíľku zmizne určite dolu. No, takže. Ideme. Je 5. december. Izinka. No. Takže ideme čítať. Je 5. december a ja som sa zhodou mnohých náhod a udalostí ocitla opäť v pyžame v mojej starej detskej izbe. V byte mojej mamy idú všetky hodinky presne. Pamätám si však, že to tak nebolo vždy. Moja mama nastavovala hodinky zámerne o 5 minút dopredu, vraj aby všetko lepšie stíhala. Znie to čudne, ale skutočne to funguje. Teraz je to jedno, už dávno je večer. Musím sa priznať, že na žiadnom mieste so žiadnou inou osobou sa môj sentiment neprejaví viac, ako v tomto byte s mojou mamou a hlavne v mojej starej detskej izbe. Už je to viac ako 12 rokov, ale za každým, keď tam prídem, nechám sa niekedy viac a niekedy menej dobrovoľne prevalcovať nezastaviteľnou nostalgiou. Nedokážem si predstaviť, že by niektoré moje spomienky vybledli. Že by som zabudla na niektoré vône, na niektoré kúty v tom byte, na niektoré staré kusy nábytku. Je to byt mojej mamy a je presne ako ona. Byt, ktorý má dušu. Na každom kroku vidieť a cítiť jej dotyk. Vždy, ale naozaj vždy, keď tam vkročím, objíme ma zvláštne teplo. Napriek tomu, že sa tam za tie roky zmenilo takmer všetko, v mojich očiach sa nezmenilo skoro nič. Moja detská izba sa už ani zďaleka nepodobá na to pankáčsko-rokové hniezdo, ktorým bola, keď som z nej odchádzala. V časoch mojej najväčšej rebélie som mala celú stenu oblepenú plagátmi rokových kapiel, mojimi čierno-bielými fotkami a hlavne som nad postelou a na dverách mala 2 gigantické plagáty Kurta Cobaina. To všetko je už dávno minulosťou. A aby som bola presná, moja detská izba nebola od začiatku len mojou. Bola to spoločná izba mňa a mojej sestry. Izba, ktorá si
pamätá našu starú poschodovú posteľ a aj to, ako ju otec jedného dňa prepílil. Pamätá si nekonečné detské hádky so sestrou, to, ako nám chodila mama dávať dobrú noc, či to, ako v noci, keď sme boli choré, postavila do stredu izby hrniec s vriacou slanou vodou, z ktorého sa párilo. Aj otec nám chodil dávať dobrú noc, ale rozhodne menej ako mama. Už vtedy nás učila, aby sme si pred spánkom predstavili vedľa postele veľkú krabicu, do ktorej postupne vyhádžeme všetky naše starosti a obavy, vraj oni aj tak ráno sami naskáču do hlavy naspäť. Veľakrát nám robila divadielko s našimi plišákmi a chodila od jednej postele k druhej, aby nám svojimi dlhými nechtami pred spaním poškrapkala chrbát. Pamätám si to, ako by to bolo včera. Moja detská izba je pre mňa obrovskou bránou do minulosti. Tiež takú máte? Dnes som sa tu ocitla zas, a kým mi moja mama začala nekompromisne pripravovať periny, sadla som si na zem a začala som sa hravať v policiach so zvyškami mojich detských spomienok. V izbe už dávno nie sú naše staré postele. Ostala tam už len jedna veľká skriňa, ale za to sú tam 3 vysoké knižnice, preplnené takmer zabudnutou minulosťou. Pozerala som bližšie, naklonila hlavu a začala som vyťahovať staré rozprávkové knihy. Príde mi až neuveriteľné, ako detailne si pamätám niektoré ilustrácie a skutočne s každým otočením stránky, s každou ďalšou knihou je to ako sedieť v naštartovanom stroji času na ceste späť. Nie sú to však len obrázkové knihy, albumy známok či staré zošity. Police sú už naplnené aj mojimi vysokoškolskými skriptami, seminárnymi prácami, odbornou literatúrou, slovníkmi, učebnicami. A ani to nie je všetko, pretože v tej izbe je stopa ešte po niečom ďalšom. Stopa po všetkých mojich vzťahovaniach a všetkých bytoch, v ktorých som bývala. Myslím, že dnes už som zakotvená, ale medzi mnohými sťahovaniami sa sem dostali veci, ktoré so mnou nešli do nového bydliska, ale nešli ani do koša. A tak sa z mojej detskej izby stalo akési múzeum a prehliadka mojej minulosti. Pristihla som sa pri tom, že tam neviem sedieť ani chvíľu bez emócie, nikdy. Za každým, keď som tam, miešajú sa vo mne najrôznejšie pocity z najrôznejších období môjho života. Keď som tu ešte zaspávala so sestrou a keď sme sa cez radiátorovú morzeovku dohovárali so susedom, keď sme tam počas štedrého večera čakali všetky 3 aj s mamou, kým otec vybaví kšefty s Ježiškom a naukladá darčeky pod stromček. Pamätám si, ako som tam oplakávala moje prvýkrát zlomené srdce, aj na niekoľko divokých žúrov, až po obdobie, kedy sa sem vraciam už ako hosť. Na Vianoce či oslavy, skrátka len na chvíľu a prechodne. Hosť vo vlastnej minulosti. Najzvláštnejšie na tom všetkom je, že napriek tomu, ako veľmi sa takmer celá tá izba zmenila, niečo v nej ostáva vždy rovnaké. Napríklad luster, veľká sklenená guľa s rihami po celom obvode. Už ako malé dieťa ma fascinoval ten čudný tieň, ktorý vrhal na plafón. A je úplne jedno, či som naň pozerala ako 10-ročná, alebo naň pozerám teraz o 25 rokov neskôr. Ten tieň je stále rovnaký. A vždy taký aj bude. Alebo vypínač na svetlo. Je to starý, umelý, predpotopný, síto oranžový vypínač s malilinkými vrúbkami, v ktorých sa neustále zbierala špina a bolo ju treba drhnúť. Dvere, ktoré bolo treba pritlačiť, lebo inak dobre nezapadol jazyček a aj pri tom najmenšom prievane sa sami otvárali. Možno nad všetkým až príliš premýšľam, možno mám až neprimerane silné puto k niektorým veciam a možno na niektoré z nich skrátka zabudnúť nechcem. Moja detská izba je aj dnes, aj vo veku, ktorý mám, útočiskom a únikom z reality. Je to miesto, kde pre mňa doslova zastal čas. Kde sa stále viem vrátiť do nových čias, do tých čias, kedy som sa ocitla, ale
kde sa stále viem vrátiť do tých čias, kedy som sa cítila byť oveľa silnejšia, plná plánov a entuziazmu, s nekompromisným ťahom na bránku a pocitom víťazstva v žilách. A aj dnes, hoci všade okolo zúri realita, roky plynú rýchlosťou, z ktorej sa každému točí hlava, viem, že sa stačí pozrieť na ten luster a som opäť tam. Len jeden záchytný bod v mojej minulosti, ktorý sa mi zaril do pamäti spôsobom, aký asi už len ťažko niečo prekoná. Nemusí to byť luster v detskej izbe. Verím však, že každý má vo svojom živote niečo, čo mu pomáha cestovať v čase, keď to potrebuje. Keď si potrebuje pripomenúť, odkiaľ vyrazil a aký mal na začiatku cesty cieľ. Aby zistil, či niekde neodbočil. Či robí všetko tak, ako chcel. Možno sa vám nezdá, že návrat do detstva môže byť to, čo vás opäť postaví na nohy, pevne na zem. Ale je to tak. Korene z detstva sú tým najpevnejším putom, ktoré nás spája so začiatkom našej cesty. Možno ste nemali také šťastné detstvo, neznamená to však, že vaše korene sú slabšie. Verím, že v tej nebojácnej detskej mysli, ktorá nepozná obmedzenia vo vlastnej predstavivosti a snoch, sa skrýva neporaziteľná sila. Sila, ktorú si ani neuvedomíme, možno sme na ňu zabudli, alebo si dnes už len nevieme spomenúť, kde ju hľadať. Skúste aj vy začať vo svojich v úvodzovkách detských izbách. Oslobodte sa aspoň na chvíľu od ťažoby reality všedných dní a všetkých tých zmetených hodín vo vašom živote. Nepretáčajte hodiny, ale pretočte rovno celý kalendár. Aspoň na chvíľu sa vráťte k svojmu detskému ja, ktoré vo vás zaručene stále podriemkava a ktoré určite nikdy nezabudne na všetky vaše sny a plány. Keď som mala veľmi zlé obdobie, opäť raz zauradovala moja mama, spôsobom, akým to vie len ona. Priniesla mi fotku mňa, asi ako 4 či 5 ročnej, vytlačenú na A4, zaliatú v tvrdej fólii, sadla si ku mne na posteľ a povedala niečo, čo si dnes musím a chcem často pripomínať. Povedala mi, že má pocit, že som zabudla na to dieťa, ktorým som bola. Vraj by som ho mala skúsiť opäť nájsť, spomenúť si na to, aké bolo a trocha sa oň opäť postarať. Pre mňa to celé má akési 2 roviny. Tou prvou je spomienka na to, aký sme, ako deti boli. Pamätáte si to? Aké sme mali sny a plány. Nič pre nás vtedy nebolo nemožné. Verili sme, že dokážeme čokoľvek. Snívali sme úplne bez obmedzení a mantinelov a verili sme, že k tomu všetkému vedie nejaká cesta, ktorú môžeme nájsť. Ostých, strach, zlyhanie či sklamanie sme nepoznali. Nevideli sme prekážky, ktoré nám do cesty postupne nasekal až veľký svet dospelákov, plný zamračených, uponáhľaných ľudí, s ktorými sme splynuli v jednom sivom dave. Nie je to škoda? Nestálo by za to opäť snívať a veriť životu ako dieťa. Aspoň na chvíľu, aspoň v niečom. A tou druhou rovinou je, bohužiaľ dnes už tak veľmi sprofanovaná sebaláska. Každý z nás prešiel v živote rôznymi situáciami. Mnoho vecí sa nám nepodarilo, mnoho vecí sme pokazili, nestihli. Máme pocit, že sme zlyhali, nedosiahli sme, čo sme dosiahnuť mali, alebo ako sme to mali dosiahnuť a kedy presne. A potom sme na seba zlí. Nadávame si a sme zo seba sklamaní, karháme sa, dávame si tresty, sme na seba nahnevaní a už vôbec sa nevieme pochváliť. Za nič, ale buďte k sebe úprimní. Skúste nájsť nejakú svoju fotku z detstva. Dokázali by ste tomu dieťaťu nadávať tak, ako nadávate sebe, keď sa vám zrovna niečo nepodarí? Naozaj? Neurobili by ste skôr niečo iné? Nechceli by ste to dieťa skôr povzbudiť, pochváliť aspoň za odvahu a čiastkové úspechy a motivovať ho k tomu, aby pokračoval? Tak prečo to nerobíte rovnako aj s dieťaťom, ktoré je stále vo vás? Nájdite ho, porozprávajte sa s ním, spomeňte si na všetko, o čom snívalo a pochváľte ho a povzbuďte do ďalších dní.
S mojím detským ja ma spájajú 4 steny detskej izby, v ktorej som vyrástla. Dnes tu sedím a je noc, kedy chodí Mikuláš. Zajtra sa zobudím skoro ráno, sadnem do auta a pôjdem opäť do môjho sveta, v ktorom spolu zápasí niekoľko časových pásiem. Ale dnes som stále tu a moja mama mi dá dobrú noc. Jaj Bože, no, priatelia. Tu dnes skončíme. Nasleduje tu teraz taký podnadpis, že so zmenou prichádza aj rozlúčka. A to už bude pomaly rozlúčka aj s touto knižkou. To bude predposledné čítanie. Toto je ináč časť, ktorú som dala aj do 3 botiek. Počkajte, ja vám ukážem tú knižku. Toto sú 3 bodky, priatelia. To je moja najnovšia kniha. A táto časť o tom dieťati v nás, tam je tam aj moja fotka. Presne tá. Ja chcete ju vidieť, ja vám ju ukážem. Počkajte, idem teraz pre ňu. No, teraz vás prevediem po byte. Zinka si tu ležka, počkajte. Musím celé dole z nabíjačky. No. Hneď vám ukážem tú fotku. Počkajte, tuto zažneme svetlo. A tu ju mám. Tu mám písací stolík. Počkajte, mám to tu. Mám tu bordel trošku. No tak toto vyzerá u mňa. Dobre, tak to nemusíte povedať. No ale tu je... To som ja. Ha? Tak toto som ja, priatelia. Počkajte, som zhasla. Toto som ja. A toto je presne tá fotka, ktorú mi mamka vtedy priniesla. Takže to som ja v modrých ponožkách s fontánkou medzi muškátmi mojej mamy. No a s týmto sa s vami na dneska lúčim a zajtra dokončíme efekt detskej izby. Tak majte krásnu dobrú noc. Čaute.